Ja sa volám Lukáš, som predseda Ganryujima Dojo. To je vlastne toho nášho doža. To Ganryujima je vlastne malý ostrov na juhu Japonska a ono sa tam stal vlastne legendárny súboj medzi Miyamoto Musashim a Sasaki Kojirom. Teraz ruku hore, kto vie aspoň, že jedno z tých mien počul v živote. Iha, dobre. Viac ako som čakal. To je viac ako sme čakali, väčšinou to býva, takže keď je jedna ruka, sme prekvapení. Boli to vlastne dvaja samurajovia, ktorí žili na počiatku 17. storočia a oni sa dlho, dajme tomu, doťahovali a tam to vlastne končí smrťou Sasaki Kojira a Musashi potom sa vlastne stala ako keby najvýhlasnejším šermianom stredovekého Japonska. Ale my referujeme vlastne na toto miesto iba preto, lebo v našej škole sa učí ako nitóriu, teda používanie, že krátkeho aj dlhého meča, krátky mám tam, potom si ho zoberiem, že používate tie meče zároveň a takisto aj jednomečovej techniky, v ktorej zase ten Sasaki Kojiro bol ako keby nejaký že veľký preborník. Aj keď teda on používal meč, ktorý sa volá Mononoshizao a ono je to, že ono je to drievko na prádlo, v tomto nejakom doslovnom preklade, lebo ten jeho meč bol strašne veľký. Tak mal taký, nazvime to, že trošku vtipný názov, ale ono je to, jak sa volá jeho škola, to je, Ježiš, teraz nespomeniem. OK. Ale jeho škola je v preklade škola letiacej lastovičky. Napríklad akože tie preklady tých škôl sú niekedy také, že zábavné, alebo má to nejaký možno viacej prírodný motív, že väčšinou ste v tom nemali zakomponovávané nejaké násilie by vám to evokovalo alebo niečo. Napríklad Musashiho škola je Yoho Nitenichiryu a to je škola dvoch nebies. Takže tiež je to, že nikdy tam, málo kedy tam mávate nejaký odkaz na nejaké násilie. Čo si dáme nejakého prvého? Môžeme začať takou jednoduchou vec, ja si prebehnem po ten druhý meč. Vlastne samurajom ste boli, až keď ste boli oblečené ako my dvaja a mali ste tie dva meče. V tomto prípade kolega má Diku, ale to bola ako keby akceptovaná náhrada za Wakizashi alebo za Shoto, čo je teda tá kratšia zbraň. Malo to vlastne taký význam, že od obdobia Muromači sa zaviedol proste cisársky edikt, že v prípade, že ste samurajom, tak vlastne keď dovršíte vaše dospelosti, je to vlastne, pre nich to bolo 15 rokov, pre nás je to 14, lebo Japonci to počítali v tej dobe, že keď ste sa narodili, ste mali 1 rok. Takže keď ste dosiahli 15 rokov, tak vlastne dostali ste od svojho otca väčšinou dai, takzvané daisho, jedná sa o katanu, teda dlhý meč a wakizashi dlhý meč. To daisho sa skladá z dvoch slov a to je, že daito, to je doslova, to daito je vyslovene že dlhý meč a shoto je vyslovene že krátky meč. A to daisho je vlastne, zoberiete vždycky to dlhý a krátky dohromady a spojíte s tým dohromady. A to daisho je vlastne oznakom samurajského stavu. Spolu s tým, že nosíte nohavice hakama, to je to, čo vidíte na nás. Ty máš teraz bakamu, alebo teda môžete vidieť kolegama aj úplne že sukňovú verziu, to bolo plne prípustné, ale tá hakama alebo bakama musí mať 7 zálomení. Si môžete všimnúť, na mne je to možno viac splývajúce, ale ja mám vpredu, že vľavo máte vždycky 3, tu mám 2 a ešte vzadu máte jeden dvojitý prekryv, to odkazuje na 7 vlastne tých samurajských no v tejto ešte nebolo bushi, to bolo až predtým 7 samurajských cností sa týmto odkazuje, že aby vám to bolo nejakým spôsobom pripomínané. Vy ste vlastne nikdy nevyšli z domu, aby ste boli takto ustrojení. Proste vždycky ste mali ste to vrchné kimono, podľa toho, aké ste mali ročné obdobie, sa to trošičku menilo, ale hakamu ste mali úplne vždycky a tie dva meče ste mali úplne vždycky. Mohli ste nosiť ešte hakamu, ktorá bola určená ešte trošičku viacej na jazdu na koni, ona býva taká, že od kolena dole to býva k tomu lídku také prišnúrované, ona má také zúženie, ale stále má vždycky všetky tie zalomenia, táto hakama sa nosila napríklad aj ku zbroji. My predstavujeme takú, nazvime to už trošku bohatšiu vrstvu, poprosíme kolegu, aby k nám išiel, lebo v tomto prípade je v podstate najbohatší z nás oblečený. Vidíte, že všetci máme, my dvaja máme hodvábne kimona, tu kolega má vlnené kimono.
Hodváb nebol samozrejme výrazne drahšie. Ja mám hodváb, ktorý je taký trošku surovejší. On je taký, že znesie veľa používania, kým ho nejakým spôsobom zničíte. Ja toto kimono už mám 8 rok a musím ho natiahnuť relatívne pravidelne. Je to problém nejakým spôsobom poškodiť. Kolega má potom výrazne jemnejšie kimono, je to o moc vzdušnejšie, ono je trošičku, ja by som to nazval, že letnejšie, takže aj on teraz je prichystaný na aktuálnu situáciu, ktorá bola včera alebo dneska akože o moc lepšie. My dvaja sa v tom už celkom zapekáme, že nám je teplo. Môžete si všimnúť, že všetci pod tým máme ešte ďalšiu vrstvu. Tým, že teplo máme v prípade, že bolo trošku chladnejšie, tak by nám tam vchádzala ešte jedna. Táto sa volá Hada Džuban. Je to teda džuban, do ktorého vy sa potíte, lebo tie kimoná sa často nepráva. Vy ste na sebe mali nejaké vrstvy a potili ste sa vlastne do tých spodných, tie sa pravidelne právali a tie vrchnejšie sa potom neprávali. Áno, a kolega mi správne pripomína, on má ešte kabátik, ktorý sa volá, že haori. Tie haori mávajú častokrát na sebe aj kamony, z akého ste nejakého svojho rodu. Kamon je rodový znak, my máme erby, Japonci mali kamony, väčšinou to býva do nejakého krúžku, zakomponované nejaké symboly. No vidíte tu hociky aj naše nálepky, aj naše dojo má vlastný kamon urobený. My sme sa dokonca prispôsobili tomu, že väčšinou sa robí, že si zoberiete kamon nejakej samurajskej rodiny a používate ten, ale my sme to trošku akože tak nazvime to, vymysleli lepšie, sme si zobrali 3, zložili ich dohromady a náš kamon je vlastne rozkvitnutý slivkový kvet, takže ešte je to také, že si trošku referujeme na to, že niečo, čo na tom Slovensku bežne môžete vidieť. Potom, ako som hovoril, všetci máme nohavice, ktoré sa volajú hakama. Tu je to, že tu máme všetci vlastne podobnú výšku formálnosti, lebo kolegovia majú o moc jemnejší hodváb, ako mám ja mám zase taký trošičku pevnejší, ktorý znešie nejaké náročnejšie používanie a majú veľmi jemné vzorovanie, zatiaľ čo ja mám stále síce vysoko formálnu, ale iba pásikavú tú hakamu, že nie je tam akože nejaké jemné vzorovanie, mohli ste mať pomerne pestrofarebné tie hakamy, kde boli všívané tie vaše kamony a tak ďalej a zase je to nejaká referencia z akého ste rodu, ako ste boli bohatí a tak ďalej. Kolega jediný tu vlastne nemá druhý meč, v tomto prípade by sme ho inak nemuseli považovať teda za samuraja, je to iba chyba preto, lebo ja som si zabudol zobrať aj tamto, ktoré by som inak zapožičiaval. Tým pádom by sme všetci spĺňali vlastne ten predpis, že chodíte s dvomi mečmi. Dneska sa to už nepoužíva, ale my to ako keby symbolicky stále dodržiavame, že nosievate vždycky tie dva meče, aby ste dodržiavali ten samurajský predpis taký, aký mal byť. Čo by som ešte povedal? Môžete si všimnúť, že máme vlastne taký hrubý opasok, za ktorým nám tie meče pomerne dosť pevne držia. Keď ste išli ste niekde ďaleko, alebo vedeli ste, že budete veľa chodiť, tak ten opasok má 8 metrov, on je pomerne dlhý. Ja mám to 6 metrový. On je pomerne dlhý a vy sa omotáte veľakrát pomerne a čím ste išli vlastne ďalej, tým ste si ten meč vkladávali, že bližšie k telu, lebo on bol lepšie prifixovaný o vaše telo a potom sa s tým mečom nedalo nejak akože dobre pohybovať a zase naopak, keď ste očakávali, že príde k tomu, že budem dneska ten meč používať, tak ste si ho dávali častokrát dokonca iba za pasiakami, ako to mám teraz ja. Že vtedy je ako keby, že ja si teraz viem plne nejako pohybovať a to si za chvíľočku ukážeme, že teda dá sa s tým aj niečo robiť. Ja nosím už teraz relatívne modernú japonskú obuv, tým, že Japonci tiež prechádzajú skôr k tomu, že sa používajú tieto jikataby ako nejaká náhrada tradičnej obuvy, lebo je v tom pomerne náročné chodiť, ale tu na kolega má napríklad úplne najviac tradičnú historickú obuv a to je, že má tabi a na to má varáži, to je vlastne žabka vyrábaná z takej slamenej šnúrky. My na to používame, keď to replikujeme, tu používame silový špagát, čo je vlastne špagát vyrábaný z lika. Ono sa to potom ešte robí tak, že keď chcete, aby vám tie boty vydržali veľmi dlho, lebo ono je to také, že 2 mesiace nejakého pravidelnejšieho používa sa to rozpadne, alebo není to proste urobené, aby ste s tým chodili po betóne, asfalte a tak ďalej, sa s tým predsa chodil väčšinou po zemi, alebo nejak, že ľahká spevnených cestách, tak ono tak nevydieralo, ale tam moderné materiály nám moc neprajú, to je takisto ako najväčším našim nepriateľom je kľúčka. Že hlavne keď sa ponáhľate, mne sa častokrát stáva, že chytím kľúčku, ale vy len vidíte, jak moje telo pokračuje ďalej, ale ruka zostane na kľúčke a mňa tak niekde potom vykodí. A potom mi to kolegyňa zašíva, lebo ono to väčšinou potom rozpárať, akože úplne celé. Takže toto kimono, hlavne ten pravý rukav je zašívaný už teda, že pomerne hodne veľakrát.
A posledný kolega, ten má vlastne geta, to sú vychádzkové, nazvime to drevené žabky. Aj keď vidíte, naše slečny najčastejšie chodívajú v tomto, toto bola tiež jedna z najčastejších obuví, ktorú ste vlastne mávali. Že a len to nebolo urobené na to, že v tom denne usolíte, ja neviem, že 10 km. Lebo to je potom z vlastnej skúsenosti, keďže chodíme do Prahy na pochod samurajov a dali sme v tom, že 12 km, tak chcete si amputovať nohy v tej chvíli. Lebo to je hlavne po tých mačacích hlavách, keď ideš dobre do kopca, tak naše baby vtedy vždycky plačú, že kto to vymyslel, šlapať to do kopca. Dobre, teba prepúšťam. Teraz budeme pokračovať v kostýmoch, poďte. Myslela, že ešte budete ukázať čo zbranie. Vieš to, začal som nakoniec kostýmami, takže budem pokračovať. Aha. Chcel som s mečmi, ale urobil som si zmenu. Máš lepšie vrecka, môžeš to zdať. Poďte, nie? My všetky tri máme oblečené jednoduchšie kimono, stále je to celkom formálne. Ak by ste išli napríklad aj na nejaký čajový rituál, boli by ste pozvaní do svätyne alebo na nejakú takúto ceremoniálnejšiu udalosť, je to absolútne vhodné. Mali sme včera aj s dlhými rukavmi, ale keďže bolo teplo, tak dneska sme to radšej nedali kvôli počasiu. V tom prípade to bola tzv. Furisode a to už sa nosí na napríklad svadby alebo pri ukončení vysokej školy. Každá z nás máme trochu iný typ kimona. Kimono samo o sebe znamená vec na nosenie. Takže čokoľvek, čo máme aj vrátane pánov na sebe, je kimono, avšak podľa typu napríklad vzorovania na rukávoch, keď poprosím dámy, Lavíky, ukážeš? Ja aj tu na slečna vedľa mňa máme vzor na rukáve, potom je šev a zase ďalší vzor. To znamená, že je to Tsuke sage, ďakujem. Neviem, prečo to slovičko nie je Kebyže ten vzor pokračuje cez aj ten šev, tak je to tzv. Typ homongi kimona. Toto Tsuke sage je trošku formálnejšie a o taký pol-level nižšie je to homongi. Zatiaľ čo tu slečna má kimono, kde sa vzor nám opakuje, a je to malý vzor, takže komon, malý vzor. A toto kimono sa napríklad, kebyže sa má oprať, pri praní sa kimono celé podľa švov rozoberie a náhodou by bolo niekde zašpinené. Najlepšie pri niektorých spodných švoch dá sa to otočiť, skryť a dá sa kimono ďalej nosiť. Takže to veľmi také recyklovateľné, to nazvime. Poprosím obe dámy, aby sa mi otočili teraz. Vzadu, určite ste si už všimli, keď sa dámy prechádzajú, máme tento veľký úzol alebo opasok. Nazýva sa to viazanie otaiko. Je to pri oboch na ukázanie aj krásneho vzoru na obi. A keď sa otočíte spredu, môžete si všimnúť, že tu na vpredu má trošku iný vzor ako vzadu, ale spolu korelujú. A po zvyšku obvodu opasku už je len daný zadný vzor, čiže v tomto prípade napríklad čierna. Tu nám máme, keďže máme opakovací sa vzor na kimone, tak máme aj opakovací sa vzor na obi, aby sme to trochu zladili. Je to zase trošku nižšia tá formálnosť a viazanie taktiež otaiko. Otočíš sa len tak na stranu trošku. Keďže máme aj nižšiu formálnosť, obi celkové je kratšie, toto je, keďže je to viac menej na mňa, tak je to približne 4 metre, 4,3 ak sa nemýlim, ale stále je to zaviazané len na jedno opakovanie. Pri vyššej formálnosti už máme aj dlhšie obi a tým pádom by sa dali zaviazať aj na viac. Zase to ukazuje tú udalosť, na ktorú ideme, že máme ten level formálnosti dodržaný. Obe dámy, keď boli otočené, mohli ste si všimnúť, že majú kolier, trošku vykasanejší. V Japonsku sa nenosilo až tak veľký nejaký výstrih, ale na rozdiel od toho sa ukazovalo temeno. Historicky tam boli dané levely, ako sa to má ukazovať. Aktuálne moderne sa to nosí podľa preferencie danej dámy. Môžete sa otočiť spredu, prosím. Môžete si všimnúť, že aj spredu máme tých ozdôb viacero, nie je to len ten veľký opasok, ktorý nám to drží. Máme tu tzv. Obijime a obiage. Tu je jednoduchšie viazanie. Slečna tu nám má výraznejšie, keďže má aj krajšie výraznejšie kimono, tak sme zvolili kontrastnú červenú a potom jemné zlaté vzory nám zase ladia s obi. Ak
takáto častá otázka býva, čo všetko vlastne z toho je tá držiaca časť. Ak by sme rozviazali toto, tak veľká časť toho oby spadne a pomaly nám to začne slčový zliekať, čo nebudeme samozrejme robiť. Ale máme tam aj rôzne pomocné šnúry, pretože bohužiaľ európske proporcie nie sú úplne ideálne na to japonské obliekanie, tak si pomáhame. Aj Japonci si často pomáhajú týmito šnúrami, je to vždy ľahšie, ale teoreticky sa kimono dá obliec len na udržanie na tejto jednej šnúrke obyčíme. Ako už u pánov spomínali, aj dámy majú spodnú vrstvu, v tomto prípade máme hadajuban, keďže sme očakávajú teplejšie počasie, aby sa mala dáma do čoho potiť, lebo kimono je hodvábne, hodváb prať je problematické, takže ona sa vlastne potí do tej bavlnenej vrstvy, ktorú môžete aj v moderných dobách hodiť doma do práčky a nič sa jej nestane. Ako tiež bolo spomínané, aj dámy nosia drevené topánky, v tomto prípade my máme geta, a tu nás slečna má zory. Zory bývajú trošku drahšie, lakované drevo, v tomto prípade už je to moderné prevedenie. A ty máš, myslím, že aj moderné taby, už nemáš čisto biele, máš tam jednu výšivku. Takže zase to je už trošku na rozhodnutí samostatnej dámy, ako sa s tým vyhrá s tými doplnkami. A ešte taká zaujímavosť, môžeš sa otočiť, každá máme vo vlasoch nejaké zaujímavé ozdoby, tie sa volajú kanzashi a taktiež si ich dáma môže nastaviť podľa ročného obdobia, preferencia alebo príležitosti, na ktorú ide. Ešte sa môžete dopredu. A kimona veľmi často musia korelovať buď s tou príležitosťou, teda na ktorú sú používané, tam je ten level formálnosti veľmi dôležitý, ale zároveň aj s ročným obdobím. V Japonsku nemáte len 4 klasické ročné obdobia, ale napríklad aj kvitnutie sakúr, ktoré je veľmi populárne, hanami, je považované za samostatnú sezónu a taktiež aj na jeseň zase opadávanie listov jamorových, ktoré sú krásne zafarbené na žlto-oranžovo, to je ďalšia sezóna. Keďže dneska trošku teplejšie som očakávala počasie, tak ja som si zvolila modré kimono, ktoré má taký, vo mne evokuje aspoň taký pocit chladku, niečoho príjemného, osviežujúceho. Tu na slečne som zvolila kimono s vejárikmi, pretože je teplo, treba sa ovievať, aby nám bolo v poriadku. A keďže máme trošku aj takú zaujímavú festivalovú udalosť, tak toto je také zaujímavejšie oslavné kimono. Ideš na večer? Teraz vám dáme ešte priestor na otázky ohľadom toho odievania. Keď sa chcete teraz opýtať niečo ohľadom toho odievania, kľudne môžete, my to potom prejdeme už na tú nejakú akčnejšiu pasáž, môžeme nazvať. Takže keď chcete, kľudne sa teraz popýtajte. K čomu slúži? Ale čo teraz? To sa vyvinulo z historického, že pôvodne to bol taký tenký opasok, ako majú páni, že to proste len držalo. Len potom sa zistilo každému to tak prišlo, že dá sa to mať honosnejšie, dá sa tam mať nejaká vzorka, dá sa tam mať nejaká výrazná postava historická a začalo to byť ako forma nejakej aj umenia, ale aj prezentácie bohatstva. Takže tí bohatšie vrstvy si mohli dovoliť mať to z brokátu, vyšívaného, malovaného, mohli tam zvýrazňovať nejaké božstvá zo šintoizmu alebo nejaké rodinné dôležité udalosti. Takže sa to postupne zväčšovalo. Okolo 8. storočia to bolo skoro až dvojnásobok toho, čo to máme moderne, že fakt to zakrývalo až polku tela. A postupne, keďže to už nebolo až také praktické, to si fakt mohli dovoliť len tie najvyššie vrstvy, kde dáma až toho tak cez deň nemusela robiť a postupne sa to zúžilo na cca túto výšku, myslím, že to približne 25 cm. A teraz sa to tak ustalilo tu s tým, že toto je vlastne polovičná šírka a keď sa to rozprestrie, to týchto za 40 cm. Takže to je len opasok, ktorý vývinom od toho 8. storočia sa zväčšil. Áno, ale má to aj funkciu, akože bez toho opasku by to nevyzeralo poprvé pekne a neudržiavalo to ten tvar, celé kimono. Ak by som to previazalo len nejakou šnúrkou, tak by to bolo také divné. Keď sa začne rozpadať, lebo my napríklad chalani, tým, že to máme na uši chytené, tak ja cez deň, keď v tom niečo robím, tak ja si to musím pravidelne naprávať napríklad, alebo mne sa začne diať to, že sa mi začína kimono vlastne rozhalovať.
Takže tiež vlastne potom tak divne vyzerá, že človek si behne a napráva si tie pásy toho kimona, aby sa mu to vrátilo tak ako to má byť. Môže sa napríklad počas, ak ste pozvaní na čajový rituál, je tradícia, že si tam človek donesie vlastné papieriky a vlastne takú paličku, ktorou sa je tá sladkosť, ktorú dostanete. A túto taštičku si často dámy, keď sedia, odložia práve sem. Aby to nemali nikde vedľa seba. Moderne, keď napríklad niekde sedíte, môžete si tam aj telefón, ale treba si dávať samozrejme pozor. A páni to majú väčšiu výhodu, dámy bohužiaľ tu nám majú otvor, ale možno ste si všimli, keď som prichádzala, ja som to použila ako vrecko. Na takéto ľahšie veci je to úplne v poriadku, lebo to neovplyvní vlastne tú pohyb toho rukava. Ale pokiaľ tam dáte mobil alebo nejakú ťažšiu vec alebo peňaženku, už to nevyzerá až tak pekne. Takže v tom prípade napríklad moderne sa mobily zastrkávajú tu na záoby. Dá sa to, keď má človek taký tenší. My to tak robíme, že? Áno, páni majú opäť väčšiu výhodu. No. Ja tu mám 3. A ty máš 3. Nech sa páči. Máme ešte niečo na odievanie, alebo sa posunieme kúsok ďalej? Alebo ak sa hanbíte, že nechcete sa takto verejne pýtať, kľudne aj niekedy nás môžete odchytiť. Nech sa páči. Ja vám ďakujem, že si tu konečne pýtate chlapov a nie nás. Väčšinou túto otázku dostávame my. Sú na to dve odpovede. Keď máte historickú hakamu, ale ja jednu takú mám, ale ju tu nemám teraz. Lebo tieto sú... Tam by som sa nestavil, tak tunak v tomto zalomení, tak tu je otvor. To je prvá vec, ale na moderných hakamách, keď sme napríklad na tréningu a tak ďalej, tak to tam nie je, ale ono to má takú jednu kúzelnú vec, že to sú nohavice. Takže viete si to dosť vyhrnúť. Takže tak, lebo inak je to potom, že to musíte rozväzovať a keď máte tieto ozdobné uzlíky, tak to není úplne na chvíľu. To chvíľku zabere. To sukňou je to ešte lepšie, lebo áno, tam sukňa nie je žiadny problém. No podobný problém majú aj judokári, ktoré majú áno, není to na to prispôsobené, ako myslíte. Ja to vždycky to tak hovorím, že je lepšie, keď to chytí v kostýme chlapa, ako keď to chytí v kostýme dámu, no. Dobre, máme? Asi áno. Alebo máte ešte nejakú otázočku? Počúvame? A v prípade, ak by boli nejaké dodatočné otázky napadnú vás, tak pohybujeme sa ešte v dáve, tak ľudia nás môžete odchytiť a spýtať sa. Ďakujeme. Ideálne ju. Keď budem teraz ukazovať batoky, to je také. Dobre, teraz väčšinou všetci čakajú na to, že s tým mečmi sa tu pozabíjame. Budeme tak akože regulovať trošku. Ale áno, niečo s tým popredvádzame, máme tu aj tupé meče, máme tu aj omekčené meče. Potom nejaký priamy sparing budeme ukazovať asi až po obede, tými omekčenými zbraňami. A teraz predvedieme nejaké techniky, nejaké používanie. Začneme s nejakou etiketou tej zbrane. Tým, že to bolo nejaké vaše dedičstvo, ten meč bol tak drahý, ako dneska dom, keď to tak prerátate. To som možno trochu prepálil, ale taký menší byt. Že vás to stalo niekoľkoročný plat. Bola cena toho meča. Bolo to veľmi závislo od toho, ako ste boli bohatí samozrejme, ale keď rátame ten úplne najväčší priemer tých samurajov, ktorí zarábali nejakých 30 koku ríže ročne, koľko ríže je plat, v ktorom oni boli vyplácaní, je to 180 litrový súd ríže. To je, že koľko zjedol priemerne Japonec v tej dobe za rok tej ríže. A to bola merná jednotka vášho bohatstva, ono sa tam moc nerobilo s peniazmi pomerne dlho, ale všetko sa prerátavalo na toto. Napríklad daimyo, čo je vlastne nejaký vrchný zemepán, tak ten zarábal nad 10 000 koku ríže a vtedy ste sa vlastne stali s daimyom alebo nejakým lenným pánom nejakej oblasti. Vlastne získali ste pozemky, ktorí mali dokopy taký veľký výnos. Takže k tej zbrani sa pristupovalo s nejakou náležitou úctou a tak ďalej, keď ste prišli k niekomu na návštevu a mali ste tie dva meče, dlhý meč ste odkladali, krátky meč sa vám vždy dostával. Vlastne ten samurajský predpis kázal byť nepretržite ozbrojený. Keď ste išli k cisárovi, tak sa to riešilo takou fintou, že ste si brali tanto, ako mal kolega, ale to tanto bol zalepený do dreva, tam nebola čepa. Bol to proste len klacik, ktorý bol že strašne pekne akože urobený, že to vyzeralo, že tam je dýka a nič tam nebolo. Ale spĺňali ste predpis, že ste boli akože ozbrojení.
inak to by sme mohli spraviť niečo. A vlastne meč ste odovzdali, ako ste vchádzali k cisárovi na audienciu, ale tamto teda, v tomto prípade klacík ste mali stále akože so sebou a nemalo to nejaký efekt. K meču sa prejavuje náležitá úcta, je vrcholne neslušné chytať meč rukou holou. Robí sa to samozrejme v rámci nejakej techniky, keď budeme ukazovať, ale nikdy sa prosím vás ani nepýtajte tých ľudí, že moja najobľúbenejšia otázka je, že to je akože ja sa s tým mečom oholím a vám to fakt nič nepovie, že budete ošahávať tú čepel, lebo keď je aj britva dostatočne dobre naostrená, tak vy necítite nič. Takže proste prejdete po tej čepeli a nič sa nedieje. Že není tam nejaký zvláštny pocit. Keď cíti takéto to škrábanie, tak to častokrát býva, že ešte by ste vedeli práve dobrú si tú ihlu, ktorá tam je, aby ste sa jej zbavili. Ale teda hovorím, k meču sa prejavuje nejaká náležitá úcta. Môžete si všimnúť, keď my ich odkladáme alebo si ich berieme, tak vždycky ten meč chytíme, vždycky sa mu najprv ukloníme a až následne potom odkladáme buď na oltár alebo niekde, alebo v prípade, že si ho dokonca že medzi sebou podávame, tak je na to nejaká že konkrétna etiketa, poď ti podám. Že vyťahol som meč, som sa uklonil ja, teraz dávam ho kolegovi, dávam ho čepelou k sebe, ja sa ukloním, Ja pretáčam meč. on pretáča meč, aby bol zase čepelou k nemu a vtedy si ho berie. Ten úklon v tomto prípade slúži ako vec, že on vidí, že ja som pripravený meč odovzdať a naopak, keď mi ho vrací a teda potom, keď on sa ukloní a vie, že už meč má a vtedy si ho berie. Pri tom úklone sa totiž nezatvárajú oči, ono veľa ľudí to robí a on sa to normálne robiť nemá. Že keď sa ukláňate, tak normálne tie oči držíte otvorené. Nejaký vnútorný inštinkt ľudí, čo sa tomu venujú, že častokrát tie oči ako keby automaticky zatvára, ono sa to nemusí a hlavne pri bojových umeniach sa to nerobí, že takmer nikdy, lebo je to, že strácate ako keby tú ostražitosť na tú dobu, keď to robíte. Preto tam majú strašne veľa tých zaujímavých alebo malinkých detailov, ako je práve tu na to pretočenie, že chytám a ja pretáčam čepel k nemu, tým ja mu dávam náznavok, teda, že ja nechcem mu to, ja mu dôverujem, pretože čepel má on a on zase jak chytá, pretáčajú presne naopak a tým dáva náznak mne, že tiež tam nedojde k nejakému útoku, lebo vlastne mohol by, ale tým, že to pretočil, tak už by to bolo komplikovanejšie. To isté platí vlastne aj pri klakaní, keď si samuraj má klaknúť na ktorú stranu, kde, kedy pokladá svoj meč. A tu si to... Nie na podiel asi. Toto je hakama, ktoré som nebudem úplne rád. Vy máte veľa typov toho, že ako sa to robí, lebo vy podľa toho, napríklad keď pozeráte nejaký film, alebo pozeráte anime, dokonca už aj akože tam si dávo záleží na tom, aby sa to robilo správne, tak je, že ja si klaknem, teraz podľa toho, kde ten meč mám a ako ho mám, tak to má nejaký konkrétny význam. Toto som urobil teraz, je nepriateľský postup. Je to preto, lebo vy keby máte, alebo ja vám dávam na známosť, že vám absolútne nejakým spôsobom neverím, a je to preto, lebo z tohto ja hneď proste utínam tú hlavu. Je tam, že pol sekunda v tej vašej smrti. Potom je to isté, že meč je stále otočený takto. Toto je také, že stále nejsom akože úplne nejak s vami komfortný, ale už máte mám nejakú dôveru. Je to preto, lebo všetko bolo učené, meč ste, aj keď ste bol ľavák, ste bol pravák. Ľavák v Japonsku neexistuje. V podstate. Proste vás preučí. Ale oni vedia to zase neurobiť aj z ľavej ruky, len je to vo väčšine prípadov akože výrazne pomalšie. A nie každý to vedel robiť tak rýchlo. Tu bola výhoda, keď niekto teda bol rodený ľavák, že tú techniku zvládal akože o moc lepšie. Potom to, čo my mávame napríklad u nás na tréningu je, keď ste si mohli všimnúť, že som mal meč pripravený na tase. Že som mal čepelu, teraz zatočiť čepelou k sebe. Toto už je veľmi slušné. Toto je, že dojdem a ja vám prejavujem dôveru, lebo chytiť, pretáčať ten meč, keď on by ho mal tak, ako ho máme, ja už som teraz mŕtvy, lebo proste to pretáčanie je príliš pomalé. Zaberá to veľa času a nejaká úplne najviac formálna vec je, je toto. Že ja mám meč mimo svoj dosah, ale mám ho opretý o špičku svojej nohy, preto aby som mal kontrolu, že mi ho nikto nezobral. Že ja viem, že ten meč tam proste je. Samuraj v prvom rade jazdecký lukostrelec. To je ako keby aj to, čo oni ovládali pomaly, že najlepšie. Keď bol to obdobie boje. To bolo to, kedy ste pozabíjali tých ľudí najviac.
potom ste išli na nejaké kopy alebo oštepy, potom sa väčšinou schádzalo už dole z koňa, prešli ste na halapartne a až potom sa išlo na meče. A to častokrát ešte mali nejakého toho svojho pobočníka, ktorý bol Ashigaru, vlastne neurodzený bojovník, ktorý mu nosil proste tie zbrane a dostal, neviem, kanabo, alebo dostal kanabo je niečo ako bejsbolka obitá so železom, ono je potom bojová sekera a proste tých zbraní bolo veľa a ten meč sa používal fakt, že keď už nebolo zbytky, nič iné mi nezostalo, tak v tej chvíli som išiel s mečom. A vy keď ste v tej zbroji, ono je to také, že s tým mečom tomu človeku toho veľa neurobíte a meč v tejto forme, ktorej ho poznáme teraz, je už takzvaná mierová zbraň, ktorá sa používa hlavne v tom období Edo. Tu máme od 1603 roku, kedy bol nastolený šoguna Tokugawa po bitke pri Sekigahare. Stalo sa to mierovou zbraňou, lebo my keď sme v tých odvážnych kimonách, tak sa s tým mečom pozabíjame relatívne ľahko. Ešte na to boli také finte, že ste si sem vkladali takú vrstvenú papierovú dosku, ktorú ste si nechali vytvarovať, že to nebolo vidieť, že to tam máte, ale on to nejde prepchnúť mečom. Že to, ja vás bodnem a je to také, že ja tú dosku prepchnem, vy možno začnete krvácať, ale ja to potom neviem úplne z tej dosky dostať, bo uvidíte, ako to trhá to kimono. A tak som vás iba trochu dorezal a poškodil vám kimono a ja už nemám hlavu. Takže boli aj také nejaké fínky. Takisto ako poznáte, že samuraja boli nejaký odznak cnosti, alebo že tá česť bola akože veľmi dôležitá aj v tých súbojoch, aj jedno s druhým. Ono je to filmovo veľmi pekne predávané, ale do toho nejakého 1620. To bolo také, že ono bolo úplne akože OK a v poriadku. Keď my sme sa prichystali teda na súboj, že obidvaja sme sa pripravili, už ste videli, jak držíme ten meč, meč sa väčšinou nedrží, lebo je to nejaký nepriateľský náznak, jak sme. A teraz sa robilo to, že ja tu teraz nemám getu, jak má kolega, ale robilo sa, že ja som mrskol getu a potom som mu rovno zoťal hlavu. No, vy budete mať reakciu buď to, že ako ja to hodím, tak to potom seknete, tým pádom ten meč je niekde tu a ja už v tej chvíli tasím a idem tým mečom proste po vás. A tým, jak je to ostré, tak ono stačí, aby som vás dobre trafil na tom krku a potom už ja pocupím tam kúsoček, aby vykrvácate, lebo je to akože veľmi rýchly proces v tomto prípade. Alebo sa použilo tzv. Boshuriken, to je vrhacia ihlica, to je taký projektil asi ako pero. On je to zo železa. Ja som si to zabudol zobrať celospravedlivo. Ono sa to nosievalo unak vedľa meča medzi tými záhybmi opaskov a ono to není úplne vidieť, keď to nosím, ale ono presne funguje, že ja si prichystám meč, ono to vyzerá, že idem chytať na tasenie, ale ja chytím tú ihlicu a sa takýmto spôsobom vrhá proste do priestoru. A je to projektil, ktorý sa hádzal niekde na hruď alebo na tvár a vy budete mať ako reakciu, no proste, že sa tomu zakriete. A po chvíli, ak sa zakriete, alebo nedaj Boh, že vás ešte aj dobre trafím, lebo tým, že to není moc ťažké, neslúži to na to vás zabiť. Aj klasický šuriken, čo poznáte, neslúži na zabíjanie ľudí úplne, akože áno, za optimálnych okolností, keď vás tým trafí do oka, tak vás tým zabije. Alebo keď vás trafí do krku a pretne krčnú tepnu, tak vás zabije. Lenže tá šanca na to, aj pri tom, ako sa to hádže, aj ako veľmi skúsení ľudia to hádžu, tak je to také, že trafiť taký pohyblivý cieľ nie je úplne jednoduché, tak ono to má hlavne ten distraction efekt, proste, že ja vidím, že to po mne letí a ja sa zakryjem. Alebo proste urobím iba toto, aby som sa zakryl. A v tejto chvíli, keď ja urobím to polotasenie a zakryjte si svoje tvári, tak táto ruka už nie je. Lebo tie tasenia sú akože naozaj pomerne lesku rýchle. My v našej škole sa napríklad učíme podľa Matodo alebo Toyamariu, že vy ten meč vlastne nechytáte. Ono to bolo presne, že ja keď som ho mal, nedaj Boh ste urobili toto, tak to v tej chvíli všetci už mali vytasené. Vidíte to vo filmoch často, že sa to robí. A on sa to robí, že je to iba taká pomôcka, keď máte veľmi dobre ešte tú saju už nevybehanú a že drží to tam pevne. Ale ono je tá realita je taká, že ono tie meče počasie to tam nedrží moc dobre, treba si to popravovať. Ale teda tie tasenia sa robievajú takým spôsobom, že vy vlastne ste, nejak nič sa nedeje a ide to úplne že bleskujú. Že tam netrvá to nejakú dlhú dobu alebo niečo. Ešte teda vám teraz ukážem pomalšie, aby bolo vidieť, čo som spravil. A je to vlastne o tom, že ako ja mám ruky, tak ja nejdem z vrchu, ale je to, že zo spodu, lebo ešte aj keby po mne seká nepriateľ, tak tá rukové toho väčšia mi tú ruku kryje, lebo však tam je železo asi do 2/3. Takže vy idete a vlastne trháte jedno od druhého. A hneď vlastne idete toho supera, keď je v dosahu. A keď nie, tak okamžite prechádza do nejakého útoku, kedy mu nedáva vlastne vydýchať. Japonské meče, vy to vydávate, že chodia do veľkého kontaktu. Tá realita je, že oni do veľkého kontaktu väčšinou nejdú.
ten meč je extrémne ostrý a ono sa proste, keby ideme ostrým proti ostriu, tak proste povyštrubujeme pomerne veľmi. Tak ono sa robievalo to, že vy máte takýto zlom, ten zlom sa volá že shinoji a keď na mňa kolega seká útočnou technikou, tak ja z tých shinoji najčastejšie do tej čepele vlastne udieram. Že ja mu robím taký plácačík do tej čepele, že nerobíme, ako to vydávate, že vo filmoch, že idú proste ostre proti ostre, tie meče by sa strašne poničili. Akože v zápale boje sa to stalo. Ale snažili sa aj oni tomu vyhnúť, že aby tie meče nepolipidovali. Takže to bolo, že ja vidím, že ho idem blokovať, ja som ho zablokoval takto. Proste, že neurobil som toto, ale zalomil som si ten meč k sebe, aby som chytil na shinoji a vlastne my sme na tie čepele vlastne ako keby plochou o seba tlačili. A potom veľa tých techník tomu bolo presne uspôsobených, že my teraz tlačíme, tak ja chytím, zatlačím o čepel a bodne mám tu do krku. Že sa proste pracuje s tým, aby sa ten meč aj nezničil, ale tým, že je to veľmi ostrá zbraň, tak tá efektivita toho boja vie byť vlastne pomerne veľká. Že ono stačí málo k tomu, aby sme uťali nejakú tú končatitu, alebo aby sme spôsobili nejaké zranenie, ktoré je už vlastne nie si schopný pokračovať ďalej v tom súboji. Jo. Zoberieme si teraz s kolegom nejaké plastenky. Áno. Dobre, predvedieme si nejaké úplne základné techniky, nech máte teda nejakú predstavu a môžeme ešte predviesť to. V Japonsku sa aj autom jazdí vľavo, ale aj ľudia chodia všetci vľavo. Keď sa miniete sa vľavo, je to z nejakého takého historického dôvodu. Ten je ten, že keď sa buchnete navzájom sajami, to je, že ideme okolo seba a jeden z nás si dá pozor a buchneme sa takto, tak jeden z nás už je mŕtvy. Lebo je to automatická výzva na súboj. Proste on ma atakoval. Neriešim, v tej sekunde útočím. Je to vec, že všetci si na to dávali pozor, on sa to stávalo v nejakých oblastiach, kde tých samurajov bolo že veľa, sa to stávalo. Potom väčšinou Shogun došiel s tým, že ako máte tie šnúrky, čo my tu máme, že máte to saigeo, že museli byť priviazané, aby ste nevideli rýchlo tasiť a zapíjať sa nejak hromadne. Tak, tomuto, ale teda preto sa vždy slušne sme sa míňame sa vľavo a vtedy v tejto situácii nedochádza. A hlavne tí samuraji si väčšinou prejavovali pomerne veľkú úctu navzájom. Akože áno, hovoríte, súboje mohli byť veľmi nejaké všelijaké, aj tie pokusy o vraždu bývali relatívne bežné, ale na verejnosti sme si prejavovali vždy akože plnú úctu, akože neboli sme voči sebe neslušní, nevrieskali sme po sebe, alebo voľačo. To sa robilo, akože robili to nejaké klany z takých tých odľahlejších častí, ale to všetci na nich potom pozerali, že Ježiš, to jak Dežo z Hornej Dolnej tu po mne húka, keď je ožrali. Takže na nich sa potom tak aj pozeralo, že to není úplne OK. Ale teda nech prejdeme k tej nejaké zábavnej. Dáme si... Ja by som začal tým, že treba si trošku uvedomiť, alebo teda aký je najväčší rozdiel, lebo určite všetci ste videli nejaký teda ten šerm, čo sa týka našej Európy, alebo teda tu na rytiera a toto. A aké sú tam asi také aspoň pre mňa najzákladnejšie rozdiely, ktoré si ale málo kto všíma a tie rozdiely málo kto vidí. Jedno z toho je vlastne už len samotné držanie zbrane. Keď to porovnám s Európou, v Európe sme zvyknutí držať meč silno, s celými dlaňami, všetky prsty, krčovito, zaťatý, telo je absolútne celé napäté, všetky svaly pripravené a proste by som povedal, že zaťaté a stále míňam vlastne tú, nazvime to, energiu v tej pripravenosti. Japonci majú na to úplne iný názor. Čo sa týka tohto, základné držanie je, že keď to porovnám, meč držím týmito dvoma prstami. Nič iné k tomu nepotrebujem. Ostatné mám síce priložené, ale celú váhu pri všetkom mi držia dva prsty a aj tak mi nedokážu nejakým spôsobom vyraziť ten meč z ruky. Druhý je samotný postoj, alebo teda využívanie danej energie a to je, že v tomto všetkom som absolútne uvoľnený. Pri základnom postoje, pred útokom, pri sparingoch nevyužívam to, že by som sa zatínal, ale som absolútne uvoľnený, snažím sa nevyužívať žiadne svaly, žiadnu silu, nič, čo mne dokáže reálne strašne šetriť energiu a ja tam tú energiu alebo to zatnutie svalov
dám až vtedy, keď potrebujem. Ako príklad by bol tu, že aj keď idem na ňo zaútočiť, tu som uvoľnený, až tu zatínam tie svaly a dávam tam tú energiu cez ruky, cez švih na to, čo potrebujem. Také krásne porovnanie na to, ako to funguje vlastne, že a či to vôbec funguje, je a ukázal nám tomu, keď sme mali tú česť zbyť s Matsuba sensejom, čo je vlastne sensej nášho senseja, by sa to dalo nazvať. A ten vysvetľoval, aký je vlastne rozdiel medzi tým, keď je to telo napnuté a keď to telo napnuté nie je. Ak môžem, poprosil by som nejakého dobrovoľníka, pokúsim sa vám to kľudne predviesť, ideálne nejakého chlapa na chvíľočku, ak môže. 18 plus, pravda, že výborne. Nebudem chcieť od vás nič iné, len to, že ja sa dám voči vám do tohto základného postoju a vy mi rukou začnete takto len tlačiť ten meč absolútne nadol. Najprv dám verziu, proste keď by som bol napnutý, snažím sa všetky tie svaly a aj keď to... Môžeš to chytiť kľudne takto, nech ťa treba. A aj keď sa snažím, že tak s tými rukami vy dokážete pohnúť. Ja vás síce zastavím, ale ten pohyb tu vidíte markantný. Ja sa teraz pokúsim mojou techniku, lebo je to strašne zložité. Respektíve, ono to není zložité, ale urobiť to je zložité a to je, keď budem absolútne uvoľnený, budem sa snažiť nepoužiť ani jeden sval. A ja kráčam proti vám. A to je jeden z tých základných rozdielov, že aj keď ja nepotrebujem využiť vlastne žiadnu silu, ale dokážem to, čo by som inak proste ani pri tej zaťatosti alebo pri tých svaloch nedokázal. Že už len to samotné vnímanie toho tela týchto vecí je absolútne rozdielne a od toho by sme vedeli povedať, že sa vlastne odvíja absolútne všetko od toho štýlu boja, od toho, ako sa bráni, čo robíme, na čo si vlastne môžeme teraz predviesť nejaké veci. Začal by som keď tak tým, že čo sa týka krytu. Už ako kolega spomínal, tých krytov alebo spôsobov krytu je viacej, čo znamená, že keď na mňa útočí, každý si predstavuje, je tento proste tvrdý. Zastavujem na mieste to, čo vidíme najviac aj u nás, ako ste si všimol. Tiež neišiel som čepelou, snažil som sa tým bokom alebo dokonca zadnou časťou a môžem zastaviť na tvrdo. Je to kryt, ktorý je účinný, funkčný, ale zaujímavé je, že popravde moc sa nevyužíval. Väčšinou to nefungovalo tým štýlom, že chceme natvrdo ostať zaseknutý na sebe. Je tam viacej možností. Buď a najčastejšia je to, že ak došlo k tomuto krytu, tak ja využívam energiu, prepúšťam rovno jeho meč a pridávam tam nejaký útok alebo niečo. Nechcem držať ten meč na mieste, nechcem sa pretláčať, pretože zase míňam svoju energiu, on míňa energiu, ak by bol väčší alebo silnejší ako ja, dokáže ma pretlačiť, je to pre mňa veľké riziko. Čiže veľmi časté je to len nejaký priepust alebo niečo podobné tomu. Opravde najčastejší spôsob, ako by som sa vedel útoku vyhnúť, je to, ja ani nekryjem, ja sa len uhýbam a rovno idem do nejakého útoku. Nebudem míňať čas na to, že budem mu tam niečo vstupovať, niečo riskovať a podobne. Druhý najpoužívanejší, ktorý aj je u nás najviac je tzv. Haraj, my to dáme z miesta, a je to formou odrazu. Je to špecifická technika, ktorá sa dá urobiť už len pri základnom postoji, keď chcem povedzme na supera zaútočiť alebo keď útočí na mňa a funguje tým spôsobom, že ja jeho zbraň odstraňujem. Čiže idem jeho práče mimo a automaticky hneď do toho útočí. To isté sa dá urobiť, keď super útočí na mňa. Idem, keď mu odrážam, vybavené. Vyzerá to jednoducho, tiež treba tam sa nejaké veci naučiť a má to svoje výhody to, že vlastne ten meč, keď to predvedie dobre, tak ma nejakým spôsobom neohrozuje. Pravda, že je vždycky riziko, že keby som to urobil zle, odrazím ho málo alebo niečo, že by mohol na mňa útočiť, ale na to už zase využívam ďalšie veci, že toto bolo napriamo, keď ide na mňa, ale už keď by som ho dal slabšie, že odrazím ho tu na, on by sa vedel automaticky vracať.
Jednak je to, že ja už po tom odraze prvé, čo robím, je hneď rovno útok, snažím sa ísť do neho, po prípade odkračujem alebo idem nejakým spôsobom od tej čepele, aby som sa vedel tomu brániť. Tieto odrazy sú vlastne asi najpoužívanejšie alebo najfunkčnejšie, pretože riešia ten problém to, že nezasekávam sa, čepel ide mimo mňa, čiže ma neohrozuje a ja si so superom viem urobiť, čo chcem. Najpoužívanejšie, alebo teda najlepšie sú práve na tieto vrchné seky. Pri spodných sekoch je to trošku komplikovanejšie, čo sa týka dogiry alebo kyriage, kedy tam sa to tým odrazom moc riešiť nedá. Väčšinou sú tu tam tie tvrdé kryty, môžeme predviesť a tu nakryjem týmto spôsobom. Ale takisto sú tu na techniky, ktoré ja využívam, a to je jedna, že buď idem do vrchu, rovno zdvíham, tu si prehadnem ten mečky utočím, alebo aj tu svojím spôsobom existuje odrazenie. Sme tu na zaseknutý, ja cítim, že super do toho dáva nejakú energiu a zbavuje ho meča. O to menej energie. Oponent to nečakal. No. A to je na toto krásne. Som ho držal nejak celkom dospelý. Vyšnovoval zrky. To je znamená taký, čo som učil teraz pokročiť. Našťastie iba raz. Čo by sme dali? Ja s tým držaním meča môžem si hovoril, že výnimky, kedy sa vlastne to môžem ja dotýkať nejakým spôsobom meča alebo čepela. Hlavne sú to techniky, ktoré rád používal, alebo teda Miyamoto Musashi, ktorého sme spomínali, a jeho, my tomu hovoríme, lenivý postoj. On bol strašne provokatívny v tom, že jeho postoj bol niečo toto. Proste nedržal ten meč pred sebou alebo niečo, doslova ostal v tejto pozícii a čakal. Je to strašne nebezpečné, kvôli tomu, že musím vedieť v tomto zareagovať, keď by na mňa ide nejaký útok alebo niečo vykryť, ale naopak je to aj nebezpečné pre toho supera, lebo z tohto postoja absolútne netuším, čo ten super môže urobiť. Môžu tam byť techniky, ktoré dokázať si, alebo pôjdem ja? Môžem ja. Môžu tam byť techniky od bodu cez zaštíkanie, teda snažím sa na supera zaútočiť si, tak? A dám najprv sa sem. Chcem bude vrchný. A zase bez krytu, bez všetkého a rovno som skončil. Len treba tiež čakať na to, kým on bude tak, že bude mať už ako keby istotu, že vás tráfa. Poď pomaly. A že v tejto chvíli už on už má relatívne istotu a vy v tej chvíli mu vlastne biehate, ja som bol trošku rýchlejší ako kolega. A ja by som mu mal správne vojsť do krku, ten meč ma natesno bude míňať a vlastne iba mu prerežete vlastne polku krku a on pomerne rýchlo v tej chvíli vykrváca, takže nedokáže pokračovať ďalej. Alebo si teraz ukážeme techniku, ktorá sa volá Harizuke. Harizuke je doslova, že ukrižovanie pre nás v preklade. Aha. Vlastne vy mu ho do poslednej chvíle, tiež je to veľmi vyčkávacie, chytám, zrážam, to je aj keď je váš protivník relatívne silné, no táto technika funguje veľmi dobre, no to funguje dobre babám na chalánu väčšinou. Lebo idete, zhodíte a proste ho zabijete. Potom máš je Harizuke a je Kazuki. Dobre, poď. To je podobné, tiež ten meč zachytávam a v tomto prípade robím to, že meč sa zahadzuje a ja mu ho zapichávam do hrudy. A tu v týchto dvoch ste videli, že som robil vlastne to, že bojete techniky, kedy sa meča môžete dotýkať. Ale ako si všímate, ten meč stále drží tak, aby sa vlastne, že neurobíte nikdy do toho, aby ste došli o prsty. Proste on dostane a vlastne vytrhávame ten meč a polstra robí čiburi a no. Ja osobne mám napríklad radšej túto, pretože existuje tam ešte jedna možnosť alebo jedno pokračovanie od mňa. A to je, keď môže, keď
vykonáva a vlastne predpodávam, ja teraz pôjdem tu na bez neho a uvidieť vlastne tu na ešte si pokračujem a za superom si robím čo chcem. Keby mi náhodou on ešte v tom amoku chcel niečo urobiť, ja si ho tu dokážem práve držať a ovládať celé jeho telo, pohyb, že ho nepustím k tomu, čo by chcel urobiť. Áno? Dobre. Dobre, že oni... Dobre. Nie, nechaj. Dáme si, neviem, koľko bude mať týmto. Pol čo? 12. Dobre, tak teraz si dáme, že pauzu do takej druhej a potom pôjdeme, že skôr sparing. Takže zatiaľ sa s vami učíme. Dúfame, že sa vám naša páčila.